Akadémia 3. veku pokračuje vo vzdelávaní seniorov. V kultúrnom centre Stred na Dlhých Honoch v Trenčíne sa na otváracom seminári stretlo približne 150 aktívnych ľudí. Boli v produktívnom a seniorskom veku, bažiaci po nových vedomostiach. Hovorí sa, že vzdelanie ako forma skúseností je to jediné, čo ti nikto v živote nevezme. Učením sa nových vecí si rozširujeme obzor a zároveň aj precvičujeme mozgové závity. Akadémia 3. veku je vlastne celoživotné vzdelávanie seniorov Trenčianskeho regiónu. Dnes sme komunita seniorov, ktorí sú od tých 65 rokov až do 95 rokov. Seniori, ktorí sa starajú sami o seba a chcú sa starať sami o seba, a vedia, že to najdôležitejšie, čo vedia ovplyvniť vo svojich životoch, je vlastný život, tak takých si treba vážiť, lebo aj to mesto potom, keď má takýchto seniorov, alebo aj okres, alebo aj kraj, je samozrejme kultivovanejší, vzdelanejší a lepšie sa v ňom žije. Prednášajúcimi na seminároch sú odborní lektori z oblasti zdravotníctva, ministerstiev, inštitúcií či univerzít, alebo zaujímaví a inšpiratívni hostia zo spoločenského života. Potrebujem sa neustále vzdelávať, doplňať svoje vedomosti a myslím, že toto je ideálna príležitosť pre dôchodkyňu, aby teda nadobudla nejaké nové vedomosti. Tie prednášky sú pochopiteľné, že jedna je má viac zaujme, teda pojmem viac ako druhá, ale to vôbec nevadí, pretože sú tie prednášky veľmi dobré. Určite sa to vždy niečo nové dozvieme a sme prakticky medzi ľuďmi, nesedíme doma. Za Trenčiansky samosprávny kraj prijal pozvanie poslanec krajského zastupiteľstva a rektor Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne Jozef Habánik. Oceňujem aj seniorov, ktorí sa vzdelávajú, nesedia doma, prídu raz mesačne vždy v stredu sem a reagujú na tie témy a podnety. Témami, ktorým sa odborní prednášajúci na prvom tohtoročnom seminári akadémie venovali, boli liečebná a telesná výchova u seniorov spolu s kvalitou a zdravotnou bezpečnosťou pitnej vody. Kvalita pitnej vody a jej bezpečnosť v prvom rade sú veľmi dôležité, treba na to myslieť, dodržiavať a takisto treba ľudí a verejnosť teda oboznamovať s touto situáciou, takisto je veľmi dôležité hovoriť o význame a dôležitosti pitného režimu a hlavne správneho pitného režimu. Kvalita života sa odvíja hlavne od toho, ako dlho sú tí ľudia pohyblivé, ako sa dokážu sami o seba postarať. Je treba ich to učiť, pretože naozaj ten pohyb už nebýva súčasťou života a pokiaľ existuje odbor fyzioterapie, ktorý teda sa zaoberá práve liečebnou pohybovou výchovou, tak si myslím, že pri každých seniorských centrách by mal byť súčasťou aj ten fyzioterapeut. Veľmi dobre podané, veľmi dobre to bolo, sa mi to páčilo. Pre ďalšie obdobie to človek ozaj v živote potrebuje spoločnosť a stále nejaké nové veci nadobúdať, aj keď je starý. Je tu veľmi dobrý kolektív, sme tu ľudia hlavne rovnakého veku. Človek nikdy není dosť chytrý a myslím, že tu nás sú dosť zaujímavé prednášky a človek je zase o niečo chytrejší. Každý si odtiaľ to odniesie nejaké skutočne zážitky a hlavne sú tu veci, ktoré sa týkajú nášho zdravia, ktoré ešte ako tak slúži a ako tak si ho ešte chceme udržať. Vzdelávanie dáva životu seniora zmysel, zamestnanosť a predovšetkým možnosť kontaktu s ľuďmi rovnakého hodnotového zamerania. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horniak.